Čaute, zraje si Snexa, vítajte v ďalšom Let's Play, je to náru Shakes and Fidget a môžeme sa vrnúť do toho. Vidíte, že tu mám Crystal Clan. Dobre. Ale budem stále pred videom to musím mať. Dobre. Takže, som pravien 20, len ešte nemám kľúč do žalárov. Iba čo žal stále tú vilu. Dobre. A neviem, čo som zatiaľ ešte dám, ale mám 36 rybov. Možno sa prispieňa 36, no radšej ne. Radšej neprispiejem, ale počkajte postava. Spolok, a keby niečo, mám svoj vlastný spolok, tak to vyzerá erb. A keby niečo, bereme, prečítam to. Bereme dobrých hráčov, Shakes and Fidget, pravidla v klane. Minimum level 10, elixíry, inteligencie a šťastie, keď tak pre prípad, keďže vy chcete iné elixíry dobrovoľne, netreba. A tú inteligenciu a šťastie, prepáčte, ale musíte to mať, no dobre, nie vždycky, lebo ja si to nevšimne, ale kľudne nemusíte mať. Ale iba len takto tam mám napísané, lebo by sa vám to určite hodilo, ale nemusíte to mať vážne, nemusíte. Dobre, žaláre 6 z 10. Iba u mňa, ako do, kto najviac dal, tento neviem koľko dal, takže kúknem si. Koľko dal 5 úrovne žaláru, no, tak ja som dal viac, dobre. Najpozícia 8433. Dobre, sme horší, nie lepší. Som lepší, dobre, teda sme lepší. A jeden hráč, maximálny level je 20. Čiže, ja som voca spolku a keby niekto chcel, tak určite môže ísť a potom bude aj ďalšia súťaž. No, radšej už nebude, vykašľam sa na to. Dobre, tak radšej prispiejem tromi zlatiakmi. No, dobre, ja by. Aj, zlato, napríklad, čo ja viem, 10. Dobre, 23. A nemusíte vždycky prispievať, ale keď chcete, tak môžete dobrovoľne, určite. Ja niekedy aj prispiejem tými hríbami. Takže nebuďte, aj hríby tam budú, ale 36 mám, takže viete. Volačo, že vraj som sa prihlásil od znova, tak za to som dostal 10 hríbov a ešte som si kúpil 32. A pár tých som už mal, niektoré som vyhral, pretože gold event, nie, gold weekend, takže dobre. A za spolok, všetko je vysvetlené, vážne, nemusíte mať tie elixíry, nemusíte, ale iba, dobre. Tak dám takto, elixíry, inteligencie a šťastie je dobrovoľne, čiže... Dobrovoľne netreba. Dobre. Takže. Ďalej. Môžem sa vrnúť na to. Bude to trošku kratší diel, lebo bola piva. Môžem iba jedno už vypiť. Mám 36. No dve som si minul, mal som 38. Hej. Takže vyskúšam voľačo z toho, tak čo je na tých pár minút. Áno, toto je svet 1 a toto je svet 2, aspoň myslím. Á, dobre. Dobre, aj to. Svet 1, svet 2. Tu si ešte musím... No, nekúpim si už sem. Stačí mi hádam na jeden oný. Ale nebudem si radšej míňať tak veľmi peniaze. Aj keď viem, že iba na SMS-ko je to 3,20, ale... To mi stačí zatiaľ. Keď tak budem míňať niekedy, tak... po takom oný pár týždni. Pár týždňov prejde a už ale kúpim. Dobre, a vážne, keby niekto chcel, môže... kľudne aj mi napíšte do komentára, či chcete ísť do toho klanu, tak ja vás potom prizvem. Alebo mi napíšte, že chcete ísť do klanu našich Zenfidget. Dobre. Myslím, že to je už tretí part. Áno, tretí, dobre. No žaláre. Aha, zabudol som. Minulý diel sa volal debilné klikanie, či...
debil klikaní, alebo volá čo také. Takže ideme na to odznova, lebo tú vilu neviem dať a tie elixíry už nič. Nič. Ja mám proste inteligenciu, aj zdravie, aj šťastie, takže aj tento oný som si doplnil do 2.7. Takže teda 7.2. Nie. 2.7. A dobre, takže môžem sa vrnúť na to hneď. To neviem, čo je zdravie alebo toto. A zatiaľ je tu jeden oný. Dobre, takže idem na to. A najprv na inteligenciu. A potom na zdravie. Dobre. Ešte trošku doplním do tej inteligencii. Trošku aj zručnosť, trošku aj sila. Dobre, mám 407, no a ešte miniem. Tak, a tak, aby som mal aspoň 8022, dobre. To tam stačí. Počkaj, ešte trošku si zvýšim. Dobre, tak to tam stačí. Dobre, počkať. A 4000, dobre, stačí takto. Takže, vyskúšam sa teda na niekoho ísť. Arena. Ne, radšej sen slavy. A to ako vyberiem. A 22. Neviem, vyskúšam na tohto zaútočiť, tento vyzerá tak slabo. Tohto dám. A koľko mi vôbec dal? To je jedno. A preto som vyhral, dobre. 238, stačí. A vyskúšam na tie želáre už ísť. Ou, tá padne. Ou, nepadne. Sakra. Ale vždycky ona ide prvá. Ou, potrebujem viac šťastia. U tej kritiky, alebo viac toho poškodenia by som skôr potreboval. Dobre, pôjdem takto. Avšak ešte dneska je sobota, čo to ja natáčam. Neviem, kedy to vyjde, takže... Tak, dobre. Tak toto dám ešte na to šťastie a na zdravie, dobre. Na zdravie, ne. Dobre, teraz ešte vyskúšam. Dám si na tú inteligenciu, či to nejako vyjde. A či to dám. Ou, vyskúšam ešte raz. Jo! Padla dole, ja som to vedel, že si to môžem dať. Ja som to vedel. Takže som si to musel dať, dobre. Dám si opäť radšej na zdravie. Aby som mal zdravie. To je kostra vojáka, no vyskúšam. Dobre, ten nepadne, to potrebujem väčší level. Dobre, takže už to nechám na to, ale nedostal som žiadny epic, ani nič som nedostal. Čo, až tak veľmi mi to nevadí. Ale toto mám veľmi veľa týchto tu oných elixírov, čo mi dostalo sa na nervy, ale to potrebujem len, aj tú zručnosť potrebujem len. Proste všetky elíky ja potrebujem. Škoda. Čo tu? Inteligencia 22. Nice. Dobre. Kupujem. Dobre. Dobre. Toto neviem. Toto si radšej ešte nechám, lebo na tú vílu som to vážne potreboval. Aj keď som o tom nevedel, ale... Trebalo, no si sa album, hej, tu onu a ešte jedno oného. Dobre, ešte arena, nič, tak idem zatiaľ do hostinca, alebo veľa, či toto ešte skoknem. No, dám si jen to oné, jeden hríb, čo mám, no, dobre. A čo si kúknem ešte oné, arena, ne, sien slávy. Nie, som nechcel. Tak, dobre, no. Laguje. A ako pomaly to. To nevadí. 68. Bojím sa. Dobre, tohto dám. Či tu? Dám. Nedám. Kritík. Dobre, dám. Dám to. Dám, dobre. Vyhraté mince 10. Dobre.
Takže 6 mám 1906, pozícia 9208. do top stovky sa určite nedostanem. Zdravie 12, inteligencia 15, neviem. Som tiež tak nejako môže hodiť, ale tieto elixíry, silu, to by som potreboval, aj inteligenciu hlavne, ale toto mám do... What? Ja to mám iné. Aha, dobre. Ale ako do 7.4. Aleluja. Dobre. Takže úroveň 17, no neviem. Tak dám si ďalej toto volačo, ale už by som veľmi chcel ten kľúč do ďalšieho. Ale neviem, či ho mám skôr predať, alebo či mám ho si nechať. Dobre, napíšte mi do komentáru aj to, že či si mám či ho mám použiť na tie želáre, ten kľúč, alebo či ho mám oné, či si ho mám predať. To mi poradte. To veľmi potrebujem, dobre. To by som vážne, to vážne veľmi potrebujem. Dobre, zdravie 13, inteligencia 9. No, nechám si radšej tieto. Ešte nositka, zdravie 4, no od tohto mám určite viac. Zdravie 22, hej, dobre. No, poď ho zniec. Takže ideme na toto. Dobre, to je presne tých 20 minút. Neviem, čo sa ťa 20 minút budem robiť, ale... Najlepšie by bolo, keby si dám strich. Alebo ne ešte. Ešte nepojdem na tie želáre a ešte si dám to klikanie. Vyskúšam na poškodenie, to by sa skôr hodilo. Dobre, tak to tam stačí. Ešte trošku toho zdravia a tých kritikov viac. A zrušnosť. Dobre. Ešte trošku toho do 45-ky. Dobre, 45, 45, a to je už jedno, 90, čiže 90, dobre. Idem na to. Počkaj, no nemám hríb, sakra, nevadí. Vyskúšam to takto s inteligenciou, no bez zdravia, no vyskúšam takto, no. Nepadne, no. Ne. Nemám šancu. Aha. Pomiešťa aj nakoniec kritik, no, super. No, super. Dobre, tak, arena ešte zdravie. Dobre, ešte kúhnem volačo tuto. Zdravie 4, no, sila 18, to nebude na nič. Inteligencia 12, zdravie 20. Ujojojojoj. Neviem, ale ja by som skôr potreboval viacej to zdravie ako tú inteligenciu. Inteligenciam. Ale šťastne, že tá víla padla. No dobre. To bolo veľmi easy, no. Neviem si ešte volačo. No, neni. Dobre, takže toto by bolo všetko pre toto video. Viem, že ešte to tam mám, ale kašľam na to. Viem, je to trošku kratšie video. Že dúfam, že to nevadí. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like. Nenechajte. Vlastne čaute.